Ahojte a vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila vlog s mojim psom. Alebo teda deň s mojim psom. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť a môžeme začať. Ako prvé idem ráno vyvenčiť svojho psa a dať mu zrať. Tak. Zoberieme vodu. A ideme vyvenčiť. Dali si čo? A pačkačky dáme obmenku jej. Lise. A ideme dať hranejky. Už som čistú vodu. Lise. Poď, ti mi dať ňam ňam. Ale sa taký už teší. V poslednom čase je aj takéto odmenky k tomu, lebo preslej chutí dieži, preslej chutí granule, tak stále ešte dám takéto odmenky. A teraz sú fotka. Hej, nevý si. Kto chce ísť vonku? Zasili sa. Ona chce byť asi vonku, lebo svieti slnko a ona sa tak väčšinou ľahne na tieto kamene a vyhrieva sa na slnku, čiže asi chce byť tu a vyhrievať sa. Toto robí takisto často, lebo tá šmykalka je horúca, čiže na ňu si väčšinou ľahne a tak na ňu rovno svieti slniečko. Lise? Písi. Práve si čítam knihu. Môžete vidieť. A väčšinou, keď svieti slnko, tak na kamere mám, čo robí Lisa. Lisi? A chce ísť hore. Lisa. Tak. Vidíte, toto robí stále. Keď svieti slnko, a ja tu napríklad sedím, tak chce ísť hore a chce sa tu vyhrievať. No, a takto nejak sa vyhrievali sa na slniečku. Práve obedujem a Lisa je pri mne. Lisa. Lisi. Nemôžeš? Lisi. Teraz idem cvičiť Lisu, čiže ja používam na tom viečko z jogurtu. Vidíte? Tak aj mám ukázať, ako ju cvičím. Lisa, sadni. Sadni. Super. Lisi, ešte raz. Sadni. Sadni. Super. Dobrý halko. Teraz dáme. Lisa, popros. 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 Pekne. Teraz dáme lapku, Lisi, pojďte. Lisa. Lisa, lapku, lapku, lapku. Dobre. Popros. Popros, popros. Popros, nie, nie. Popros, dobre. A učím ju ľahnuť, ale to ešte veľmi nevie, dobre. Tak ja ju učím takto, že takto si dám nohu. A tak dám ruku. Ľahni, ľahni. No, ľahni, ľahni. Dobre. A to ešte raz, Lisa. Sadni, sadni. Dobre. Lapku. Dobre. High five. High five.
Luisa, high five. High five. Tak všetci psíky, co ísť vonku, tak brešu. Ale moja Lisa, ona iba ticho stojí, alebo keď ju nevidíme, no tak začne trošku kňučať. Pustíme zase vonku, lebo asi tu bude niečo počula. Oh. Alebo sa tu chce vyhrievať, lebo dnes je krásny slnečný deň. Tak to si relaxujeme my. Teraz sa idem pohrať s Luisou. Toto je Lisa najobľúbenejšia hračka. Keď je takýto krásny slnečný deň, tak niekedy aj Lisu trošku dám do vodičky, čiže teraz uvidíte, ako pláve. Poplávaj, Lucy. Lucy. Práve sa nám vyprala Perina a ideme spolu odložiť. Ja idem práve krmiť Lisu. Tak, keďže Lisa nedržala 3 granule, tak vysypem naspäť. Takto. Tak. A ide mi dať takúto taštičku od Zaškyry Alkaní. A Lisa uteria. Práve som na prechádzke s Lisou. Takto pri potôčiku. Yes. Lisa, poď, ideme. Tak my už pôjdeme pomaly domov a rozhodla som sa, že pôjdeme okúpať Lisu. Tak uvidíte, ako ju kúpem. A je čas sa okúpať. Tak a teraz dáme šampón. Dokúpaná. Teraz je čas na vysušenie a oddych. Lisa. Lisa. Posledný krát vonku. Dnes. Áno, vypíškala sa pekne, že Lisine, že si zaslúžiš odmenku. No a už ju idem dať spať, lebo idem spať už aj ja. Tak podľa si ime spínka pekne. Tu poď. Tak. Dobrú nocku. Thank you.
sa vám tento vlog s mojím psom páčil, nezabudnite dať like, odber a sledovať ma na mojom Instagrame, kde sa volám Kirsten Vajovka. Čaute!